Letel až do pokutového územia, kde ešte môže s loptou manevrovať Totka. Opäť Bubutejšvili, pardon, nie je to Bubutejšvili, ale Pavúk. Kiza. Serafín Kiza, Pavúk, Kiza, ďalšia strela. Kde bol postavený Matiáš Šilhavý. Bol to k pravej žrdi. V 17. minúte prichádza tretí strelecký pokus do priestoru, bráni štvrtý celkovo. Tak Šamorín sa potrebuje trošku pozviechať, Malženice sa samozrejme potrebujú trošku pozviechať. Trošku sa dať dokopy, pretože takýto úvod rozhodne nečakali, aj keď samozrejme nie s gólovými bodkami, ale predsa. Veľmi zaujímavo vyriešená situácia. Či už to bolo u Vargu, následne u Kizu. Z jednej aj z druhej strany Šamorín zatiaľ ukazuje, že čo by mohlo byť jeho silnou zbraňou. A to je naozaj veľmi dobrá variácia s priestorom. Veľmi dobrá práca v krídelných pozíciách. Uvidíme, ako to bude samozrejme s pribúdajúcim časom. Pri lopte je opäť Artur Angelo Leňány. Malženice väčšinu útokov ťahajú po ľavej strane, ale otvára sa priestor na strelecký pokus aj na strane Šamorína. A Malženic, a v 18. minúte to z pravej strany skúšal do všetkého Patrik Priecel. Áno, je to Patrik Priecel. Opakovaná rozohrávka Peťky. Lopta len na hlavu Gorosita. A opäť snaha o rýchly prechod do útoku. Krásny pas na Kizu. Ďalej Boledovič, ktorý loptu posiela na rohový kop. Tak Michal Boledovič samozrejme vie, aké to je brániť Serafína Osenyho Kizu, ktorý pôsobil už v minulej sezóne v Šamoríne. 19 ligových zápasov plus 1 pohári sú na sumárom 20 po prestupe zo Slovana Bratislava. Teraz však prišla opäť výzva ísť do Malženic pre tohto 23-ročného krajného obrancu. Túto výzvu prijal ale hneď takýto pikantný duel proti svojmu bývalému zamestnávateľovi. Rozohrávka nakrátko, Kiza, pri Kizovi Horvát. Kiza nevykľučkoval cez Boledoviča, ktorý mu bol v petách. Riadne vysoko z brány musel ísť aj golman Alex Húdok, ktorý ale napokon rozohral konštruktívne, pretože Kiza loptu skrotil a s Bubutejšvilim z toho vyšli ale iba na chvíľku. Následná Kizová prihrávka našla iba Horvátové. Horvát. Ale bol odzbrojený nedovolene. Tak v 20. minúte Marian Rúc píska nedovolený zákrok domácemu týmu, a to konkrétne Abovovi Avetisianovi, arménskému legionárovi v službách Ešteka Šamorín. Avetisian si rovnako už zahral za 2 týmy v našej druhej najvyššej futbalovej súťaži. Či to bolo Humenné alebo Prešov, ale vyskúšal si takisto aj pôsobenie v Maďarsku v Kižvárde. Sice iba s 1 zápasom. No a pri rozlúčke s minulou sezónou sa strelecky presadil pri víťazstve 3-1 nad Zvolenom. V 12. minúte vyrovnával na 1-1. Boledovičov center zastavený Kizom. Boledovič to skúša na 2-krát, loptu ale dostal na Priecela. Priecelová práca, ale ľavačkou to už nevyšlo. Center bol veľmi nepresný, neadresný. To tak budú mať domáci.